Včera som prišiel za Dominikou a pýtam sa jej, tak čo, hlasuješ s nami? A ona že, Braňo, ale však ja som ti povedala, že ja neviem, čo, či som s vami. A ja že, čo? A ty si mala niečo s Tomášom predtým? Lebo to som počula, tak len aby som vedela. Mrzí ma, že vlastne Xenka typ trpí. To ma fakt mrzí a musím povedať, že aj mňa to mrzí strašne a zasiahlo ma to. Bol tu totálny kľud. Zrazu dojdu tieto baby a ja mám pocit, že ako keby sa tu zrazu reinkarnoval Adam a ne jeden, ale viacerí a už tu proste hrajeme zase nejaké opičky. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie video zo Survivor, epizóda 36. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Spala som už aj lepšie, na tom včerajšom súboji som strašne zle spadla, keď sme išli z tobogánu. Môj plán bol jasný, že by šiel Vláďa. Nie preto, že by som sa ho chcela zbaviť, ale preto, že je dobrý a tie duely fakt vie hrať. A vieme, že Tom bude rozhodený a ak je rozhodený, tak mu to nejde. Má už nejaké tie slabé chvíľky a miestami to už aj vzdáva. Vyjadrila sa Nikola o tom, koho by označila do duelu a ako vidí momentálnu situáciu ohľadne Toma. Apeloval som na neho, aby zostal verný hlavne Niky, ktorá si myslím, že tú sociálnu hru bude hrať veľmi dobre a že baby k nej vzhliadajú. V žiadnom prípade nevravím, že aliancia padá. Hovorím iba to, že Dominike nebudem veriť a budem si dávať veľký pozor, s kým sa baví a čo robí. A ženský duel nechcem. Vyjadril sa Tom ohľadne Dominiky. Keď počujem toto tú vetu, že ja nechcem ísť do duelu s babou, tak ja normálne krv vo mne verie, lebo tie baby si zaslúžili tu byť, nie sú tu zadarmo. Také som mala nervy, že som povedala, OK, nech všetci prídu a ideme sa o tom baviť. Nech každý vie a nech sa to vyrieši menovite. Nie, že niekto mi niečo povedal. Chcela som konkrétne mená, všetko vysvetliť. Rozhorčovala sa Xénia na kauzu Xénia a Tom. Xénia si zvolala všetkých gohní, aby sa porozprávali o tejto téme. Každý si myslí, že Xénia mala niečo s Tomom. Xénia sa zase dozvedela, že s Tomom mala niečo veve. Členom tiež prišlo zvláštne, že Tom Xéniu stále hladká a má sa k nej. Zvláštne im príde aj to, že na súťažiach sedí Tom stále pri Xénii. Podľa mňa každá mince má proste vždycky dvie strany a určite to podľa mňa není jenom, že si to niekto umiele vytvořil na základe ničeho. V živote by som nepodviedla priateľa. Ak by bolo vo vzťahu niečo zlé a ja by som sa zaľúbila do niekoho iného, tak by som najprv ukončila ten vzťah a až tak si začala niečo nové. Ale toto proste nie je môj štýl, že by som podviedla niekoho. Obraňovala sa Xénia. Však ty si povedala, že Daniel povedal, že ma označí a čili. Ja som to nepovedala. Ale ty si mi to povedal. Ja ne, to bolo tak. Johy sa žaluje Nikole, že ju Vláďa varoval, že si má dať na nich pozor. Že z toho pochopil, že Mao drží stále spolu a Johy berú ako členku Azua. Stačí, že Xenia pochválí Tomášov sportovní výkon, ale nepochválí Braňov sportovní výkon a už jako se začíná něco vytvářet, což tady je prostě nevyhnutelný. Je vidieť, že Chili hraje svoju hru a Veronika je jej nástroj. Takýto pohľad má Braňo na Chili. Vyžíkavali sme si, neviem či to je správne slovo, skôr vybehla som na Toma a Tom sa snažil reagovať. Naozaj je to veľmi otvorené, tie sympatie sú rôzne, takže... Hlasovanie prebehlo takto. Na hlasovaní získal Daniel 4 hlasy a Braňo 1 hlas. Do duelu sa teda dostáva Daniel, ktorý nastúpi proti Tomovi. Nepodceňujeme ženy, ale pre nás chlapov je to proste krajšie a lepšie, keď vypadneme napríklad s chlapom ako so ženou. Zvolenie mňa do duelu ma dosť prekvapilo a v druhom rade som to mohol čakať.
Spravil som niečo, čo sa považuje za zradu. Mal som to čakať, ale nečakal som, lebo niekedy som veľmi naivný a veľmi verím ľuďom. Odpovedá Tom pri rozhovore s Martinom. V zvolení mňa ako druhého duelanta mám trochu prsty aj ja. Cítim sa trochu aj tak, že by som mohol zvíťaziť aj ja. Myslím si, že to bolo najsprávnejšie rozhodnutie, čo sa týka súpera pre Toma. Uvidíme, ako to dopadne. Vyjadruje sa Daniel ohľadne duelu. No, víťazstvo na Tomášom by bol určite obrovský push a motivácia dostať sa do samotného finále. Bol by to pre mňa osobný úspech vyhrať duel. Dnešný duel medzi Tomom a Danielom bude prebiehať tak, že im priviažu jednu ruku a musia balancovať na úzkej kladenie tak dlho, ako to bude možné. A ak to bude veľmi dlho, moderátor im to sťaží. Relatívne dosť nízko oproti Tomášovi. Daniel! Daniel dostal žalúdočné krče a v priebehu hry mu prišlo zle. Dostať studenú sprchu mu prišlo ako najlepší nápad a najrýchlejšie riešenie. Daniel duel prehráva a Tom pokračuje v hre. Je mi to až vtipné, čo sa tu práve stalo, toto je taká ironia, ale dostať sa sem bola obrovská česť. Veľmi ma mrzí, že víťazstvo bolo takéto. Myslel som, že súboj bude mužský a dlhý. Nemôžem klamať, že ma to víťazstvo neteší, ale mrzí ma to voči Danielovi. Neviem túto emóciu momentálne ukázať na vonok. Vyjadril sa Tom ohľadne víťazstva nad Danielom. Tak samozrejme poslední slova pro kmen, pak když by si chcel. Nemáte žuvačku? Daniel hore končí a zhasí na aj jeho pochodeň. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Now that you're out of my life, I'm so much better. Not that I'd be weak without you, but I'm strong.